Toto je rentgenový analyzátor prvkov a toto je nejaká hračka z kovu. Chcem vedieť, z akého kovu táto hračka je, takže použijeme tento prístroj a zapneme meranie. Blik, blik, blik. Po čase vidíme, že hračka je zo zinku, ale obsahuje aj titán, ktorý je zrejme z náteru. Keďže zinok má nízku teplotu topenia okolo 420 stupňov, preto ho podrobíme skúške ohňom. Dáme si ochranné okuliare a ideme na to. Zapneme si ohník a poďme ho podrobiť plameňovej skúške. Pečieme pekne do hneda, až kým nebude stíhačka chrumkavá. Po chvíľke sa nám začne krásne odlupovať, pekne ju naporcujeme a dáme do taviacej misky, kde budeme pokračovať v pečení. Pečieme, až kým sa nám zinok neroztaví. Po chvíľke vidíme, že sa nám zinok pekne začína topiť a to je veľmi dobre. Oddelíme trosku. Náš krásny zinok odlejeme do formičky. Výborne. Čaute, to som ja. Po chvíľke nám zinok vytuhne a môžeme ho servírovať. Voilà, krásny bochník zinku. Tento zinok je ešte stále pekelne horúci a musíme ho schladiť. Tak, ešte ho pohľadkáme, vložíme ho medzi ostatný zinok a čaute.